Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 11 napoved, žiadne platné ovplyvnenie. Jadro atomu tvoria protóny a neutróny. Neumannova beh na lyžiach. Šupka od pomaranča 1 rok. To mi daje prednosť jazde, to je 8-uholník. Martina Moravcová, plávanie. Obložník 4. Egypt, Afrika. Chýbajúce číslo, sčítame to, 93 je 12. Tomáš Enge, Nobelová cena za literatúru. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Ktoré písmeno chýba S? Čo to je, to neviem. Pomocou indícií nie je tam sedmička, dvojka, šeska. 7, 2, 6 nie. Jedno číslo správne, špatné, takže ani 5 to nemôže byť, lebo nemohlo byť teraz správne. Takže 7, 2, 6, 5 nie. Takže osmička. Je jasné, že to bude končiť na osmičku. Koľko máme takých možností? 3, 4, 8, jediná. Tak je to. Univerzita obrany v Brne. Hneď po vzniku Českej republiky. Áno, 2000, no hneď. Keď vstúpili do EU. 2004. Takže takto, o 120 týmto smerom, to je Ačko. Gondola. Liberecký Ečko. Babička Božena Nemcová. Štvorec má 4 strany. Milan Baruš. No. Baník Ostrava. Milan Baruš, Baník Ostrava. Čarodienice z Istviku, Nikolson. Pelišky Žebejk, Koler Lucie, trikrát toľko desiatich rozdielí, vták 1, 2, slnko 3, vlajka 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bogota, Kolumbia. Dobre, máme trojnásobok. Takže keď to dáme dokopy, dve modré a nad tým dve žlté, alebo keď to dáme na výšku, dve modré, dve žlté, a potom to dve modré, dve žlté, dve modré, to otočím, no to by aj mohlo byť Česka. Eba nie sú, boha nie sú, haca vyzeralo byť rovnaké, haca. Nie, čo tam je iné. Čo som si nevšimol, ha? A nie je tam tá červená bodka. Zbytočná chyba.
Keď to dám dokopy, tak to bude celé zelené, trojka. Španielsko, Amazonka, Loara, Tibera, Ebro. Unesco, Český Krumlov. 68. Jager, Deň Žur. Arašidové maslo a džem. Toto je to takmer dobré, ale nie je to úplne rovné. Toto by mohla byť štvorka. Anarchizmu, písmeno A v kruhu. Deleno 66 deleno 6 je 11. Takže trojka nie. 3, 3 zostáva jednotka. 5 je moc vypkla. Jednotka a 6. Tu je zase príliš jednotka 6. Jednotka je príliš vypukla, tak 6. Be right back, budem hneď späť. Keď to dám dokopy, dve modré a trojuholník a žlté. Zelený trojuholník. Nie sú dve modré. Dve modré, trojuholník. Aj dve žlté, chýbajú dve žlté. Dve modré, dve žlté, trojuholník. Tak to bude asi peťka. Nespotaný Django, Tarantino. Sredozemné more, kanárske nie sú tam. Cicero, rímsky rečník. Najväčšie prírodné jazero v Čechách je Čierne jazero na Šumave. Okrem Matky Božej, Viktor Hugo. Najväčšie číslo dostaneme, keď presuneme dve zápalky, držíme najväčšieho 9. 9, 3, to nemám šancu. 9, urobiť 3 jednotky. Keď zoberiem 2, tak stále to nebude. 7, 3, 8, 7, to neurobím. 7, 3, 8, 1. Sedmičku, trojku a z tých dvoch urobím jednotku. Ešte mám stále trikrát. Žip. 1550 modela. Zlé nohy, ideme na vlasy, zlé vlasy, 1, 2 vypadá. Ruky nahor, vypadá štvorka. 3, 5, 6. 3, 5, 6. Šeska vypadá, zostáva 3, 5. Chvost. Trojka. Dva, štyri, šesť, osem, dva, štyri, šesť, osem, minus päť je tri. Zem je súčasťou mliečnej, slnečnej sústavy, bielej mesačnej, slnečnej. 8, 12, 14, 18, 26, 35, to je 21 plus 14.
Opica s chvostom takýmto. Dvojka nie. Ruky obidve nahor. Takže dvojka nie, štvorka nie. Vyzerá to na trojku. Stalin, sovietský zväz. Norsko, Oslo. Artuš, Kamelot. Sčítame 58 plus 16. Zeman, ČSSD. Volkswagen nepatrí. Seat nepatrí tam. Opel, Volkswagen nepatrí tam. Opel, Seat, Škoda, Audi, Opel. Idda, infračervený port. Bolt ochraňuj. Žltá, červená, modrá, modrá, červená, žltá, trojka. Dvakrát toľko 30. No. Priamka nie je, strana priamku. Románsky patrí rumunčina. A ryby. Klamočka ty. Dobre, 30 úloh. To určite do konca. Václav II. Bol synom Jana Luxemburského a Karola IV. Aká má Karol IV? Nie. Přemysel Otakar II. Václav II. Přemysel Otakar II. Václav II. To už bolo párkrát. Mohol som to vedieť. Keď to dáme dokopy, tak bledomodrá, žltá, bledomodrá, žltá, zelená, ten stred vychádza a ten kraj nevychádza. Bledomodrá, žltá, zelená a kraj nevychádza. Bledomodrá, žltá, zelená, stred áno. Toto to je štvorka. Imagine, John Lennon. Dobre. Teraz mám šancu získať životopis 5. Jedna úloha. Dúfam, že sa práve teraz nezasekne internet a že to dobre vypočítam. Auto plus 2 bicykle je 36. Keď tie prvé dve rovniny si dám dokopy, auto mi vypadne a budem tam mať, že 3 bicykle sa rovná spolu 78. 78. To znamená, jeden bicykel musí byť 29. 29, nie. 26. 26 krát 3, krát 3, 18. Dobre, bicykel je 26. Keď je bicykel 26, minus auto je 42. 26 minus auto sa rovná 42. Takže minus auto sa rovná 42 minus 26. A to je 66 je 12, 16. Takže auto bude 16. 16. Počkaj, auto bude minus 16. 26 minus 16. 42, takže auto minus 16. A teraz 3 bicykle, to bude 26 krát 3. 26 krát 3, 6 krát 3, 18, 78, minus 3 auta, takže minus 48. A to by malo byť
Presná 30. Čože? Ďalší život som stratil. 126. Niekde som urobil chybu. Škoda. Mal som si to skontrolovať ešte. Opäť o 10, o 15, o 20, o 25, 76. Radikálna kampaň, kultúrna revolúcia. Iba dva životy. Násobím to, 4x2 je 8. Strach má veľké oči. Pán prstenov Tolkien. Tu je 44 bodov, 19 otázek. Čína nesúcedí s Uzbekistanom. Dobre. Koľko trojuholníkov? Jeden veľký, druhý veľký, tretí veľký, štvrtý veľký. A potom také 5, 6, 7, 8, 9, 10. Keď to dám opačne, tak je tu iba tento jeden, 11. Žiadny iný, tu nie je 11. 12 plus 3 je 15, plus 5 je 20, plus 7 je 27. Keď to vyrovnám, tak to bude nejako takto. Ečko. Ktorý orol? Takže kvôli pazurom vypadá 6 a 4, zostáva 1, 2, 3, 5. Kvôli zobaku jednotka zostáva 2, 3, 5. 2, 3, 5. Teraz tento chvost zlý zostáva 2, 3. Koľko je tu? 2, 4, 6. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Je dobré. Toto. Tento je príliš taký rovný. Dvojka mi to vyzerá byť. Počet rozdielov. 1. Farba. Druhá kniha. Tretia. Štvrtá. Iba 4 som našiel. Rovnaké a k sebe. Nie sú rovnaké, nie k sebe, v smere horné, Dčko, rovnaké k sebe. Najkrajšia cesta, jedno srdce. Jedno. Simpsonová, Jiži Labus. O 10, 6 krát 3 je 18, minus 2, krát 3, minus 4, krát 3, minus 6, krát 3, minus 8, krát 3, minus 10. 370 krát 3, to je 1110. 0, 21, minus 10, 1100. 1100. To je toto, kde sa dám fuč. Takže podľa koncovku dvojka to nemôže byť ani štvorka. Dvojka, štvorka, peťka vypadá. Zostáva 1, 3, 6. Príliš špicaté. 1, 3. Špicaté, trojka.